Pekný večer, príjemný deň. Vítam vás na ďalšom pokračovaní YouTube a podcastového kanálu Rozhovory s vedcom Jozefom. Dnes tu budeme s pani Danielkou sa rozprávať o tarote. Vitaj, Danielka. Ďakujem pekne. Zdravím všetkých poslucháčov. Danielka, dneskajšie vysielanie, dneskajší podcast budeme riešiť tarot. Táto relácia vznikla na podnet toho, že sme sa bavili, si potrebovala pomoc s výkladom, bavili sme sa o význame, ty si to vnímala tak, ja som to vnímal inak. Takže aj pre poslucháčov, ktorí sa pýtajú, ako to vlastne s tým tarotom je, ako s ním pracujeme, kto ako ho vnímame. Dobre, zobrali sme si klasický tarot. Na obrázku tu vidíte môj tarot, ktorý je tu zlatý tarot, ktorým má 4 základné znaky: palice, kalichy, meče a mince. A medzi tým je 22 kariet veľkej arkány. Čiže malá arkána, veľká arkána. Tí, čo nás sledujete, alebo tí, čo pracujete s týmito vecami, viete, čo je malá a veľká arkána. Tak poďme na to, Danielka. Môžeme? Jasne. No, takže pre všetkých našich poslucháčov ja odložím zatiaľ malú arkánu. Dneska sa budeme zaoberať čistúnko iba veľkou arkánou. Ako vznikla, kde vznikla, to nie je môjim cieľom objasňovať, každý nech si to dohľadá, je tej literatúry absolútne dosť. Ja si dovolím akurát vysvetliť znaky veľkej arkány, karty veľkej arkány tak, ako ich ja vnímam. Dobre, môže to byť tak, ale potom sa budeš ty, Danielka, pýtať, budeš si dávať. Máme tu prvú kartu mága. Je to jednak jednotka a jednak je to začiatok. Niektorí tvrdia, že prvou kartou, ktorá patrí do veľkej arkány, je 0, blázon. Ja ju dávam skôr na poslednú kartu, ktorá nám hovorí o tom, čo je záverom. No, takže poďme na to. Jednotku tu máme nejakého mága. Máš ju tú kartičku? Áno, áno. Keďže my máme rozdielne karty, tak ja vždycky ukážem na mobil a kamera zaznamenáva druhú moju sadu, ktorá je totožná. Čiže máme tu nejakého pána, ktorý sa tak úprene díva, ktorý nám hovorí o tom, že on je ten, ktorý ovláda všetky živly. Máme tu mince, máme tu palice, máme tu kalich, máme tu meč. Pre objasnenie pre poslucháčov, mince alias pentakly sú bohatstvo, sú peniaze. A keď sa pýtame na citovú rovinu, sú to city, je to niečo, čo sa týka našich citov, našej lásky, našich pocitov. Palice sú práca. Palice je niečo, čo treba spraviť, čo sa týka práce. Kalichy zase sú hmota, niečo hmotné, dostatok pre naše pohodlie, niečo, čo potrebujeme. Takže tento mág nám hovorí o tom, že on manipuluje, že je to manipulácia, že niekto s nami manipuluje, alebo je niečo manipulatívne. Není to dobrá karta, je to karta, ktorá hovorí o tom, je tam silný človek, ktorý si presadzuje svoje. Či už je to nejaký partner, alebo je to nejaký šéf, alebo ktokoľvek, je to človek, ktorý si
silou, mocou presadzuje a snaží sa riadiť ten život, tú situáciu podľa seba. Takže to máme prvú kartu. Druhou kartou, ktorá tu je veľkňažka. Ak sa môžem spýtať, môžem sa spýtať k tomu? Áno, pýtaj sa, vrácam kartu. No, ak by som sa pýtala na vzťahy a vyjde tam táto karta. Čo si o tom máš myslieť? Áno. Ako si to mám vyložiť? No, keď sa budeš pýtať na vzťahy a vidie ti tam táto karta, nie je to dobrý človek pre teba. Je to manipulátor, ktorý chce presadiť svoju vôľu. Niekto, kto proste vie, ako to má na to ísť, využíva danú situáciu, niekto, kto bude ti škodiť. Nebude to podľa teba, nebude to čestné, ale bude to podľa neho a aby jemu bolo dobre. Môže to byť takto? Dobre. Okay. Takže to máme prvú kartu mága. Druhou kartou vo veľkej arkáne je veľkňažka. Ukážem ti ju najprv na kameru, takže vidíš tu nejakú ženu, ktorá sa tu znáša, unáša sa, je tam pozadí mesiac. Je to karta, ktorá hovorí, Rome, nejako sa lesknú, takže skúsim dať aj vedľa toho takú nelesknúcu sa kartu z druhej sady. Je to niekto, kto sníva, kto sa necháva unášať, kto nie vždy je na zemi nie že prikovaný, nestojí pevne na zemi a sníva o niečom, čo sa niekedy nedá ani uskutočniť. Takže to je karta veľkňažky, ktorá hovorí o tom, že tam je to nejako nereálne dané, tá osoba je unesená, sníva a je tu začiatok aj koniec. Je B ako 2 stĺpy. Je to niečo duchovného, je to niečo, čo není pevne na zemi. Keď ti táto karta vyjde vo vzťahoch, tak je to snívanie o niečom, čo sa väčšinou nedá uskutočniť. Môže byť? Chce sa spýtať niečo na tú kartu? Čo znamená ten mesiac tam na tej zemi? Prečo je tam ten mesiac? To je ako unáša sa, nechá sa unášať, snívaš, lietaš mimo reality. Máš tu mesiac, máš tu snové stavy, máš tu niečo, čo nie je pravdou. Proste niečo, čo je vysnívané, niečo, čo si vysnívala a chceš, aby to takto bolo. A vo vzťahu by to znamenalo čo? Snívanie o niečom nereálnom. Nereálny základ. A keby som to prepojila s duchovným svetom, keď sa niekto bude pýtať na duchovnú stránku? Keď sa bude niekto pýtať na duchovnú stránku, je to možnosť napojenia sa na vyššie sféry, proste lietanie mimo telo, mimo reality. Rozumiem. Ďakujem. Není zatiaľ, takže môžeme posunúť kartičku veľkňažka. A dáme tam číslo 3, cisárovnu. No, tu ešte musím nájsť. Áno. Cisárovnu. Tu máme cisárovnu. Ukážem ti ju. Ja ju mám takúto. Áno. Vidíme tu ženu s bohatými vlasmi, ktorá drží kruh s krížom a za ňou je kruh všetkých znamení zverokruhu a v tomto prípade sú tu aj zvieratá, všetko je jej podriadenie.
Cisárovna je žena, ktorá je preto cisárovnou jednak, že má vedomosti, schopnosti, moc, majetok, rozhodovať, riadiť. Je to jedna z najvyšších kariet. Cisár a cisárovna sú najvyšší dvaja vládcovia. Vyššie neexistuje už potom nič. Potom je už iba ako vesmír, Božie oko. Ale toto sú vo Veľkej arkáne dve najvyššie karty. Cisárovna a za chvíľočku budeme tu mať aj cisára. Chceš sa niečo spýtať? A pokiaľ by som sa znovu vrátila k tým vzťahom, mám tam cisárovnu, čo by to znamenalo? Pokiaľ Vzťahovej vykladáš rovine. osobe, žene či mužovi by mal byť správne cisár, ale cisárovna je žena, ktorá má všetku právomoc, má všetky možnosti, schopnosti riadiť a určovať si ten život. Pri mužovi by som to bral, keby mu vyšla cisárovna, že je to žena, ktorá je nad ním, ktorá je mu minimálne rovnocenná a ktorá si bude určovať ten život a presadzovať si to, čo ona chce. Má na to schopnosti, má na to možnosti, je to žena, ktorá je tu daná mu do života, ale je to nezávislá žena. Opačne, keď mužovi, teda žene vyjde takto muž, cisár, to je ďalšia karta, ktorú by som ukázal, tak znamená, žene keď vyjde cisár, znova je to panovník, ktorý tu má svoje insignie, má svoju moc, má celý zverokruh za sebou a takisto rozhoduje o osude. Je to silná osobnosť, je to osobnosť, ktorá si riadi svoj život a život okolo seba týchto ľudí tak, ako on chce, nie ako mu ostatní diktujú. Rozumiem. Čiže je to nejaký tak ako cisárovna je vysoko postavená žena, ktorá má schopnosti a možnosti riadiť ten svoj osud a osud svojich blízkych, tak aj to isté v bledomodrom cisár. Keď im to oproti sebe vyjde, tak je to ten ich životný alebo budúci partner, ktorého majú stretnúť, ale ktorý je na inej úrovni ako oni. Pokiaľ nevyjde takto vedľa seba cisár s cisárovnou, že sú si rovnocení, tak ten človek ako keby bol trošičku vyššie od toho daného partnera. Áno, že ten vzťah je taký potom nerovnomerný, ako keby som povedala nevyrovnaný. Nie, že nerovnomerný, ale treba si uvedomiť, že ten človek je vysoko, je schopný, je silný, ktorý si nenechá šprtať do života. No, máme tu ďalšiu... V podstate takých partnerov aj hľadáme, hej? Že aby boli takých na takej partnerov úrovni. aj hľadáme. Ďalšou kartou Veľkej arkány je tento Peťka veľkňaz. Veľkňaz hovorí o tom, že je to zmúdrenie. Mám niečo pochopiť, mám niečo zvládnuť, mám sa niečo naučiť. Je to niečo, dar z hora, niečo, čo musím zvládnuť, aby som sa mohol ďalej pohnúť. Stačí to takto? Alebo máš otázky? Ale čo by zase znovu v tých vzťahových záležitostiach tento hierofant v podstate veľkňaz znamenal? No znamenal by, že sa máš niečo naučiť, že máš niečo pochopiť. Treba, že nemáš fantazírovať o princov na bielý koni, ale zobrať reálneho človeka, ktorý je tu vedľa teba. Že treba ten človek není vhodný pre teba, že je to tyran, že je to človek, ktorý ťa obmedzuje a ty sa toto máš naučiť. Toto je učenie. Veľkňaz je učenie, zmúdrenie, pochopenie niečoho, čo sa máš naučiť, čo máš pochopiť. Chápem, dobre. Dobre, ideme ďalej. Prečo sú na tej karte, ak sa môžem spýtať,
A síce áno, už teraz chápem. Tí dvaja, tam nejakí tí prísluhovači, v No podstate ja tí sa nemám tu ako keby nikoho, niečo... takže neviem, o čom hovoríš. Ja mám takúto kartu. Aha, lebo na tej mojej sú takí ako keby Ukáž mi to voči prísluhovači kamere. a ty ako keby... Moment, máš? No nevidím. Ukazuješ mi niečo iné. Nevidíš to? Nevidíš to? Počkaj, ťažko mi to je takto. Hm. No, Aha, už vidím. už sa to tam... To Vidíš? je v podstate, že máš sa niečo naučiť, možno vo vzťahu, možno v niečom inom. Je to iné Mhm, vyobrazenie tých kariet, ale v podstate hovorí o tom istom. Učenie, zmúdrenie. mhm, mhm. Ďalšou kartou Dobre. je šestka milenci. Tú kartu netreba ani predstavovať, je tu milenecký pár v objatí, vo vášnivom objatí, slnko, more, užívanie sa, vášeň, niečo, čo má prísť nejaký vzťah. Pokiaľ by nám to vyšlo na nie citové otázky typu práce, Áno. typu nejakého rozhodnutia, tak je to dobrá práca, dobré rozhodnutie. Pokiaľ Aha. nám to vyjde pri osobnom výklade na osud, na lásku, na city, tak je to milenecký vzťah. Nie je to partnerský, nie je to manželský vzťah. Pozor. Je to tvrdo milenecký vzťah. Aha. Dobre. Tak myslím si, že toto je jasné. Dobre, môžeme ísť ďalej, takže odkladám Môžeme. milencov a ideme na ďalšiu kartu. Sedmička voz. Vidíme tu ženu, ktorá ide na voze ťahanými egyptskými levmi. A niečo ako, keď sme videli v tých filmoch Kleopatra. Je to cesta, je to vydanie sa na cestu, na vlastnú cestu, vykročenie do budúcna. Niečo, čo nepríde hneď a niečo, na čo sa máme vydať. Tou cestou máme kráčať, máme si zvoliť tú možnosť. No, pýtaj sa. Mhm. Keď by som sa pýtala napríklad, že či ten vzťah bude fungovať ďalej alebo nebude, je tá Tak karta dôležitá? je to odchod z toho vzťahu, je to proste koniec a Nemôže to znamenať, že ten vzťah sa pohne ďalej, že bude to pokračovať nie. ďalej, nie? Nie? Ja to vnímam tak, že, že tento vzťah končí, že ty sa vydávaš na vlastnú cestu, Aha. že ideš svojou cestou, že máš vykročiť na svoju vlastnú cestu. Správnou cestou. Mhm. Mhm. Takže asi tak. Dobre, môžem ďalej? Ešte taká zaujímavosť možno, že prečo sú tam tie, ja neviem, sú tu tam tie levy, No jeden druhý, jeden je to je čierny. tvoja kráľovská cesta, miesto koní tam dali levy v podstate, to znázorňuje, že Aha, stejne sa aha, na tú jasne. cestu musíš vydať. Mhm. Mhm. Ja to Nemáš na chápem ako výber, cesta, jasne. ktorá Mhm. ťa čaká, na ktorú sa musíš vydať, ktorá je Mhm. pre teba daná a ktorej sa proste nevyhneš. Mhm. A v tej pracovnej V pracovnej oblasti by to oblasti zrejme znamená. je to naznačenie, že buď postupuješ v tej práci, kde si ďalej, budeš pracovať mimo terajšieho bydliska, alebo budeš pracovať ďalej od bydliska, alebo málo kedy, ale mi to vyšlo, že postupuješ vyššie v tej danej hierarchii toho podniku.
toho zamestnania. Skôr mi to vychádza, že sa vydávaš na vlastnú cestu, ideš na iné zamestnanie, do iného zamestnania, do inej firmy, do iného štátu, ideš za iným partnerom, rozhoduješ sa robiť ináč. Raz som mal výklad, kedy sa pýtal, či mal začať prerábať, kúpiť si ten dom a prerábať, čo mu to prinesie. Ja som povedal, je to jeho cesta, potom sme to rozoberali s tým, že stejne nakoniec sa toho domu asi vzdá, lebo ho asi finančne neutiahne. Jeho to strašne lákalo. Neviem, ako to dopadlo, ten človek sa mi potom neozval. Dobre, máme tu ďalšiu kartu. Jednoznačne. Máme tu ďalšiu kartu, osmička. Osmička, žena s levom a názov je sila. Je to karta, ktorá hovorí, že ten človek je dostatočne silný, aby zvládol všetky svoje nástrahy, všetky svoje trápenia, všetky svoje cesty. Tá žena, či už to vykladáme mužovi alebo žene, je to človek, ktorý je dostatočne silný a má toho leva pri sebe. Skrotil aj leva, má leviu silu, ovláda ho. Vidíte tam tú reťaz pri ňom. Je to niekto, kto je dostatočne silný, aby zvládol tie prekážky, protivenstva toho života, tej danej situácie. Taká jednoznačnosť. No, pôjdeme ďalej. Áno. Ďalšou kartou je deviatka poustevník alebo pustovník. Pustovník. Je tu starý ako keby mních v nízkom oblečení s palicou a s lampášom, kráča po nejakom chodníku, ktorý je úzky. Hovorí to o tom, že je to múdry muž, skúsený muž, ktorý je sám, ktorý vie poradiť, ktorý pozná protivenstva. Na tejto karte vidíte aj hada, ktorý mu stojí v ceste, ale on ho vidí, on vie, čo má robiť. On vie poradiť. On si vie poradiť, on vie, je to samostatnosť, je to samota, nezávislosť, múdrosť. Vo vzťahu, keby sme to brali, tak je to samota, že teraz ten partner tam nie je. Ani nepríde. Aha. Môžem? A v práci tiež, že tam je nejaké hluché obdobie? Alebo... V práci to má zhruba dva významy. Prvý význam, že si na pozícii, kde si na vyššej pozícii, si sám v tej pozícii. Živnostníci to často mávajú. Samostatná nejaká činnosť, nespolupracuješ, nie si na linke, že jeden za druhým. Vedúca funkcia, vedúci nejaký alebo niečo podobného. Je to človek, ktorý je samostatný, ktorý je múdry, ktorý rozhoduje, ktorý vie poradiť, ktorý vie, čo má robiť. To znamená, že takým posolstvom by mohlo byť, že aj že žite nejaký čas spokojne. Áno, že patrí sa upokojiť, zmúdrieť, upokojiť sa čokoľvek. Ďalšou kartou tu máme desiatku, kolo šťastí. To akože netreba vykladať, ale máte svoj. Jednak je to šťastie, že sa buď obrácia ku vám, že sa navrácia to dobre, že to je proste pre vás dobre, že to je šťastie, spokojnosť, ale hovorí takisto, že pozor, koleso je okrúhle a rastie hore, rastie dole. Čiže to koleso šťastia, keď vyjde mi vo vzťahu, vyjde mi na prácu, na nejakú situáciu, znamená, že je to dobrá vec pre vás. Že vám to priniesie spokojné šťastie, niečo, po čom túžite, ale pozor, aby sa to nezvrtlo. Treba si to užiť, treba si to chrániť, treba s tým pracovať a nedopustiť, aby to šťastie len tak rýchlo od vás utieklo. Není to automaticky, že keď to mám šťastie, no tak sa to stane, keď mi je dobre, tak mi bude dobre navždy. Nefunguje to tak.
Mhm. Môžem to chápať aj tak, že to znamená návrat bývalého partnera z minulosti? Nie. Danielka, keď ti vyjde pri výklade, že pýtaš sa na starého partnera, na partnera, ktorého si už opustila, že či sa ešte stretnete, či ešte ako to bude medzi vami ďalej. Keď ti vyjde šťastie, tak treba si uvedomiť jedno. Tak ako ja hovorím vždycky na začiatku výkladov. Keďže výklad sa týka vás, konkrétnej osoby, ktorej vykladám, či už žene alebo mužovi, tak pojem rodina, domov, spoločnosť ste to vy v jednej jedinej osobe. A pre teba to šťastie ťažko bude predstavovať návrat toho partnera, keďže ste sa už rozišli, keďže ste si už ublížili, keďže už tam bolo niečo, čo tam nefungovalo. Skôr hovorí, že to šťastie, že ti je lepšie bez neho, že to je to tvoje šťastie, respektíve prichádza niekto nový k tebe. Hej, že nepokúšať ten osud viac menej. Áno, neničiť si to šťastie návratom do toho istého vzťahu. Ďalšia karta je tu spravodlivosť. Žena, ktorá, klasické justícia, 11, ktorá má váhy a váži. Ale spravodlivosť podľa Božích zákonov, nie podľa svetských zákonov. To, čo si v skutočnosti zaslúžite, že dostanete iba to, čo si v skutočnosti zaslúžite, čo ste si už vlastne zarobili. To, čo ste už predtým niekedy robili. Nie podľa vašich, podľa svetských zákonov, ale podľa Božích, podľa tých vyšších zákonov. Keď si myslia, že ste konali zle a potrestajú vás a vy ste prekvapení, však ale ja som sa snažil, ja som všetko dobre robil, tak asi ste nerobili dobre. Keď vyjde to vo vzťahu, spravodlivá odmena, keď som dala do toho vzťahu, alebo dal do toho vzťahu všetko a teraz ma to vykoplo z toho vzťahu, tak je to dobre, je to ukončenie, je to pre mňa spravodlivá odmena, že už sa ďalej nebudem trápiť. Stačí to takto? Myslím, že áno. Dobre, takže máme ďalšiu kartu za sebou, spravodlivosť. A ideme k karte Vyselec. Karta Vyselec je veľmi zaujímavou kartou. Vidíte tu za nohy visieť nejakého človeka, ktorý tratí aj mince, ktorý sa pohupuje, nemôže sa pohybovať. Táto karta hovorí o takej veci. Či už sa to týka vzťahu, či už sa to týka práce, či už sa to týka čohokoľvek, hovorí nám stoj. Ďalej je priepasť. Tam nechoď. Zároveň tým, že sme obmedzení, že nás chytili, zavesili za tie nohy a my sa slobodne nemôžeme rozhodovať, nemôžeme sa pohybovať, núti nás táto karta uvažovať aj o tom a dívať sa na veci z druhej strany. Nie len z hora, ale aj z dola. Bez urážky, keď vysvetľujem dámam túto kartu, tak hovorím, za prvé zastavuje ťa to na tvojej ceste, lebo niečo nerobíš dobre. Stoj, tam je priepasť. Za druhé, núti ťa to pozrieť na vec z druhej strany. Ako keby som chlapovi povedal, díva sa žene nie cez prsia, ale cez nohavičky. Díva sa z druhej strany. Tretia vec. Keďže si uväznený, nemáš slobodu pohybu, nemáš slobodu konania, húpeš sa na tých reťazách, nemôžeš sa pohnúť, premýšľaš, ako som sa do tejto šlamastiky dostal. A nevedomky špekuluješ a vymýšľaš a privolávaš si sily a prostriedky, ako sa z tej šlamastiky dostať preč. Privolávaš často veci, o ktorých nemáš ani šajnu, ale prídu ti na pomoc. A posledná, piatá vec je, preveriť to väčšinou ľudí okolo teba, priateľov, známych, rodinu. Lebo len tento okamih prídu skutoční priatelia, skutočná rodina, ktorá si ťa váži a pomôže ti naspäť na nohy. Pomôže ti oslobodiť sa z tohto
obmedzenia. Áno, dokázal by si to sám alebo sama, ale trvalo by to dlhšie, bolo by to bolestivejšie a tak ďalej. Takže ja hovorím, má to 5 významov. Stoj, tam je priepas. Za druhé, dívaj sa aj z druhej strany. Premýšľaj, čo si spravil dobre, čo si spravil špatne. Rozmýšľaj a hľadaj cestu, ako sa z toho dostať. A za posledné preveri tých tvojich priateľov, ktorí vtedy ti prídu na pomoc. Prosím, pýtaj sa. Áno. Áno, tá karta vyzerá akože tak dá sa povedať, že hrozivo, nakoľko je dole hlavou, ale na tej karte ten chlapec vyzerá taký zmierený, pokojný, vyrovnaný s tou situáciou. Není to životu ohrozujúci stav. Je to proste len obmedzenie. Chytila si sa do pasci a visí za tie nohy. A chvíľu bude trvať, než sa z toho dostaneš. Húpeš sa tam, nemôžeš ísť, mala si niečo rozrobené, kde si bežala a zastavilo ťa to. Hej, že také zastavenie v podstate, že porozmýšľať. Porozmýšľať, čo ďalej. Áno. A v podstate tam sa ti pekne vykryštalizujú, ako si povedal, tie situácie a tí ľudia okolo seba, že aký vzťah majú teda k tebe. Karta s číslom 13, smrť. Ježišmariak, polovica ľudí povie, to je strašná karta, to je 13, dokonca smrť, no to je... Ale ja hovorím, je to veľmi dobrá karta. Karta smrť, je tu smrtka, je tu čierna vlajka a tak ďalej, ale hovorí o niečom inom. Nehovorí o fyzickej smrti, ale o ukončení starého a začiatku nového. Uzatvára nejakú činnosť, nejaký vzťah, nejaké obdobie. Je to ukončenie definitívne. Už sa nemáš viac k tomu vracať. Čiže keď ti to vyjde vo vzťahu, je to definitívne ukončenie vzťahu. Tam už není návrat naspäť. Respektíve, keď sa vrátiš, áno, prelomíš tú svoju osu a vlastne si iba poškodíš. No, že nikdy to není šťastný návrat. Proste vždy to má nejaké následky. Je to smrť starého a začiatok nového. Není to fyzická, že zomrie ten človek. Proste niečo sa v jeho živote stane a odíde preč. Skončí. Ako keď niekto dočíta knihu, tak sa zavrie kniha, odloží ju do police a zobere si ďalšiu knihu. Hej, prosto rýchla zmena prináša nové začiatky. Nemusí to byť až tak rýchla zmena, ale je to zmena, je to ukončenie. 14. karta miernosti. Keď sa tu pozrite, vidíte tu takisto znášanie sa, niečo podobného ako dvojka karty veľkňažka, snívanie. Toto je čisté snívanie, toto je unášanie sa, neriešenie problému, unášanie sa životom, proste nerobím nič, mám to v rukách, nechávam tomu voľný priebeh, proste nech sa deje, čo sa deje. Je to neriešené, je to proste nechanie plynutia toho času. Nezasahujem do danej situácie, či už vzťahu, či už pracovného, čokoľvek. Je to niečo, dúfam v dobrý koniec, ale nerobím nič preto. Môžem sa spýtať, aký rozdiel je medzi veľkňažkou a medzi touto miernosťou? Veľkňažka je duchovná karta. Je to snívanie. A tuto sa nesnívaš, tu sa ale nechávaš unášať tým životom. Keď to porovnáš, tuto vidíš, že veľkňažka dvojka lieta. Sníva, je tam mesiac, je tam more, sú tam nejaké stĺpy, začiatok, koniec. A tuto si užívaš života, nechávaš plynúť ten život. Neriešiš to. Rozumiem. Dobre, ideme na ďalšiu. Ďakujem. Ďalšou kartou je veľmi zaujímavá Diabol. No, kde to mám tuto? Diabol, číslo 15.
Vidíte tu klasického diabla s rohami, vzadu je pentakel, oheň a tuto sú na tejto sade sú dve osoby, žena a muž proti sebe, ako horia v pekelných plameňoch. Karta diabol hovorí o pokušení, o niečom, čo je nesprávne, čo ma zvádza, čo má síce obrovskú energiu, vášeň, ale škodí mi to. Vo vzťahu je toto pokušenie vrátiť sa k tomu zlému, k tomu, čo už som prežil. Túžba po návrate toho partnera. Avšak ja to dokážem a bude nám dobre, keď sa vrátime k sebe. Nie, nie je to dobre. Je to peklo, ktoré si privolávam. Je to pokušenie, ktoré zažívam v danej situácii. Stačí? Áno. Vzťahy, keď sa pýtam na kariéru a peniaze v tomto zmysle? Tak to není dobrá karta. Je to pokušenie, že áno, ja to zvládnem, bolo by to fantastické zarábať toľko peňazí, ale není to dobre pre mňa. Jednak nemusím to zvládnuť, jednak nedosiahnem tam také peniaze, poškodí ma to. Není to karta, ktorá je pozitívna, hovorí, je tam pokušenie, je tam niečo zlé. Zaujímavou kartou je karta 16, väža. Vidíte tu väžu, ktorá je zasiahnutá nejakým bleskom, tu napadá nejaký človek, tá väža sa rúca. Má trošku podobný význam ako smrť, ale smrť definitívne ukončuje. Väža hovorí o tom, že najprv musí niečo staré skončiť. Musí sa staré rozbúrať, aby sa mohlo niečo nové začať. Poviem to na príklade. Keď tu bude stáť tá väža, tak najprv ju musím zbúrať, vybagrovať ju, vyviezť ju preč, aby som na jej miesto mohol postaviť niečo nové. Oproti karte smrť, kedy je definitívny koniec a nový začiatok. Tuto sa to deje priebežne, alebo ešte sa len stane. A musí sa ten dej dokončiť, musím spadnúť, jak sa hovorí, na tú hubu. Ten blesk mi tu rozbije tú budovu a ja až potom, keď to vlastne všetko dopadne, keď to upracem, keď uzavriem to, budem môcť na tom mieste v tom živote ďalej niečo nové robiť. Začínať po prípade. Môžem? Áno. Dobre. Ďalšia karta je 17. hviezda. Máme tu ženu, ktorá je v negliže, prsia je nahatá. Vzadu má nejaký oltár s hviezdami ako hviezdna brána a prelieva tú vodu. Oblieva sa, prelieva tam tú vodu. Je tam taký pokoj, je tam taká spokojnosť. Tá karta hovorí, všetko ide svojou cestou, ale nie tak rýchlo, ako by sme my chceli. Proste má to svoj čas, všetko sa pohlo, plynie to, ale plynie to pomalšie, plynie to iným tokom, ako my chceme. Je to dobré, je to na dobrej ceste, ale nie tak, ako my si predstavujeme, že sa to stane zajtra, pozajtra. Trvá to nejaký čas. Stačí? Áno. A to znamená, že aj vo vzťahoch to bude čo znamenať? Keď má prísť ten vzťah, tak on príde, ale nebude to hneď. Aha, v správny čas. Správny čas. A keď má odísť, tak postupne odchádza. Nebude to rýchle, ale odchádza ten vzťah. Všetko sa deje v správnom čase. Má to správne načasovanie, áno? Áno. Všetko sa pohybuje, nič nezastavíš, ale nejde to tak rýchlo, ako by sme si mnohokrát predstavovali.
Karta Rozumiem. 18, mesiac. Mám tu mesiac, mám tu nejaké dva ohnivé stĺpy a tu na psi alebo vlci vyjú na ten mesiac. Karta mesiac znamená faloš. Tak ako vyjú, že je to zbytočné, že je to falošná práca, falošný vzťah. Niečo, čo nemá reálny základ, není dobre. Není tam čestnosť. Není tam pevnosť. Keď ti to vyjde vo vzťahu na partnera, je to falošný partner. Je tam niečo, čo darmo budeš zavíjať na ten mesiac. Ako ten pes, alebo ten vlk. Rozumiem. A keď sa to bude týkať tej kariéry, peňazí? Tak není to dobré. Je to faloš. To slovo je základ. Faloš. Nejaká ilúzia. Ilúzia. Rozumiem. 19. Svet, tuto je slnko, pardon, to bol svet. Slnko. Božie oko, slnko. Hviezda, slnko, energia, všetkých 12 znamení zverokruhu planety. Toto je najvyššia kladná karta v celom tarote. Kladnejšia, silnejšia, lepšia karta už neexistuje. To je najväčšia energia. To je Božie požehnanie. To je požehnanie bohov. Proste to je niečo, čo je ti dané z hora. Najvyššia ochrana. Chceš sa niečo spýtať? Dobré zdravie, že to môže znamenať. Áno, zdravie, energia. Pri peniazoch sú to veľké peniaze. Pri láske je to veľká láska. Je to dobré, je mi to dané z hora. Je to najvyššia ochrana toho, čo mám. Áno, proste úspech. Úspech. Dobre, potom máme 20. Súd. Posledný súd. Je tu štilizovaný anjel, ktorý trúbi na anielskú trúbu. Posledné trúbenie. Mŕtvi stávajú z hrobov. Pokiaľ nám to vyjde vo vzťahu, vyjde nám to k nejakej činnosti, nejakej práci, niečomu, nejakej situácie, je to definitívny koniec. Je to proste niečo silnejšieho, ako bola smrť. Smrť väčšinou, keď nám prichádza, tak sa nám ukazuje pri vzťahoch, že je to tam definitívne skončenie. Posledný súd je skončenie všetkého. Nemyslím života, myslím celej tej situácii, čo máme vo svojom živote. Je to ukončenie, je to definitívne zakončenie, či chceme alebo nechceme, či si to zaslúžime alebo nezaslúžime. Celkom nerozumiem dobre, ako myslíš ten súd a tú smrť, že smrť je, povedali sme, smrť je ukončenie starého, aby niečo nové mohlo začať. Není to fyzická smrť, ale toto je posledný súd, to je proste posledné trúbenie, ukončenie celej situácie, celej veľkého celku života. Není to takisto fyzická smrť, je to ukončenie danej situácie. Nie len pre teba, ale aj pre to celé okolie. Je to niečo ako silnejšia smrť, by som povedal. Je to karmicky dané. Pokiaľ smrť môžeš ovplyvniť, že ty rozhoduješ, že to skončíš, tu je ti to dané z vrchu. Tuto to nemôžeš ty ovplyvniť. Rozumiem, že to je taká viac duchovná karta. Viac osudová, karmická, duchovná karta. No, predposlednou kartou máme karta Svet, 21, kde vidíme nejakú ženu, ktorá sa vznáša vo Vavrinovom venci, Božie slnko a tak ďalej.
hovorí o tom, že sa nám otvárajú nové obzory, nové možnosti, že ideme do budúcna. Je všetko pre nás otvorené, nič nemáme skryté. Všetko je pred nami a záleží na nás, kam vykročíme. Tá žena s radosťou ide preč. Ide do toho sveta, ide si užiť života, ide poznať niečo nové, teší sa na to. Svet je otvorenie sa niečomu novému, niečo nové, čo k nám prichádza. Že taká pozitívna karta. Veľmi pozitívna šťastie, karta. Radosť. Posledná karta. Áno, rozumiem. Niekde je označená 0, niekde 22. V tomto prípade ja ju mám označenú 0 na obidvoch stranách. Karta blázon. Áno. Vidíme tu blázna oblečeného šaša, alias blázna oblečeného jednak v kaki, respektíve v nejakom tom kostýme, ktorý zároveň tancuje a žongluje. Je tu psíček, je tu nejaká palička so stuhami, je tu kruh, a ktorý niečo drží vo vlastných rukách, drží všetkých 12, žongluje so všetkými 12 znameniami zverokruhu. Čo tá karta fyzicky znamená? Tá karta väčšinou predstavuje toho človeka, ktorému vykladáme. Že ten človek je blázon. Ale pozor, není to nič hanlivého. Karta blázon hovorí o tom, že ten človek je múdry, šikovný, vie veci, o ktorých ostatní nemajú ani šajnu a je jedinečný. Kto bol blázon alias šašo na tých hradoch? Bol to niekto, kto sa do tých zvončekov, do tých všelijakých pestrofarebných handier obliekal, bol nezameniteľný, všetci dopredu o ňom vedeli, robil tam pády, kotrmelce, vtipy, salta, všeličo. Každý sa na tom smial, on zabával tých pánov, ale musel vedieť presne, čo robí. Pretože on si nemohol dovoliť skočiť do priestoru a nevedieť, kde dopadne, ako sa prekúli, čo spraví nasledujúci krok, respektíve niekoľko ďalších krokov. Všetko musel mať nacvičené. Tá karta hovorí o tom, že vy ste ako jedinečná osobnosť, nezameniteľná. Že nám to hovorím asi tak, keď by som vás obliekol do vrecoviny, 5 takých ako ste vy, a zobral zelenú maskovaciu farbu a natrel vás od vrchu po spodoch tou zelenou maskovacou farbou, stále ste to vy ako nezameniteľná osoba. To, že zároveň žonglujete a tancujete, hovorí o tom, že je vám v živote dané niečo, čo máte dokázať len vy, alebo môžete dokázať len vy. To, čo držíte vo svojich rukách, je všetkých 12 znamení zverokruhu, hovorí o všetkej múdrosti sveta, je vám daná, ale vy ju neviete použiť. Vy poznáte, vy viete všetko, čo potrebujete vedieť k danej otázke. Či vzťahovej, či pracovnej, či takej alebo onakej. Len sa neviete rozhodnúť, neviete to použitie vedomosti. Blázon bol múdry blázon, pretože on všetko mal dopredu nacvičené, vedel, čo si môže dovoliť, ako má to robiť a dokázal veci, o ktorých sa ostatným ani nesnívalo. Darmo si klepali po hlave, on si ich nevšímal, on si robil svoje. A na konci dňa vždycky sa smial iba on. Takže, Danielka, stačí takto? Áno, myslím si, že úplne super. Áno, lebo ja som dosť mala ako také, dosť som nerozumela tejto karte, že čo vlastne znamená, také nezhody vo výkladoch boli, takže ako výborne, super. To by stačilo. Treba povedať, môže znamenať tá karta aj nové začiatky? No môže, že ty si riadiš ten život. Sice všetci asi trepú čo to je za sprostosť a tak ďalej, ale ty vieš, čo robíš, ty to máš naplánované. Ty im neprezrádzaš tie svoje plány, nevysvetľuješ im ich. A na čo aj? Hej. Ty si chrániš svoje súkromie, ty si chrániš svoje veci. Však by ťa vykradli, vysmiali, aby to použili proti tebe. A tak to vypečieš ty s nimi. Ty si ten blázon, múdry blázon.
Treba povedať, že blázon bol znamená... najmúdrejší človek väčšinou na tom hrade. Hej, môže to znamenať aj nový vzťah? Nový vzťah ťažko. Skôr hovorí, že bude záležať na tej osobe, pokiaľ to vyjde vo vzťahu, záleží na tej osobe, ako to bude riadiť, ako to ona bude chcieť. Ona si bude určovať, či pôjde do toho vzťahu, či nepôjde, či si priláka toho partnera, alebo si ho odpudí. Je to osobná karta, je to karta, ktorá hovorí, že ty máš tú najväčšiu právomoc a schopnosť, možnosti vyriešiť tú danú situáciu. Podľa teba bude. Rozumiem. No, na dnes myslím stačilo. Máme 50. minútu. Takže veľkú arkánu máme prebratú. Na budúce by sme sa vrhli na tie malé arkány s tým, že by sme išli vždycky po jednotlivých znameniach. Dobre? Áno, veľmi sa budem tešiť. A ešte taká posledná otázka. Čo si myslíš, aký je rozdiel medzi veľkou a malou arkánou? Ako táto veľká mi príde dosť taká ako keby jednoduchá, istým spôsobom. Myslíš si, že v tej malej arkáne je obsiahnutých viacej detailov, alebo... Presne tak. Veľká arkána hovorí o... Je to taká hlavná kostra, na ktorú sa potom tá malá arkána lepí. Tam sú proste potom veci, ktoré, jak by som to povedal, už to detailnejšie rozvádzajú. Už ti dávajú detailnejšie informácie. Už sa vieš v tom trošičku, samozrejme komplikujú to, treba si na to vypracovať trošičku intuíciu. Treba s tým pracovať. Nenaučíš sa to za jeden večer. Ale Danielka, treba povedať pre teba aj pre všetkých poslucháčov a poslucháčky. Tento výklad, toto chápanie tarotových kariet je moje chápanie. Pokiaľ sa človek rozhodne priradiť tým kartám na začiatku iný význam, iné chápanie a toto dodržuje, tak tie karty budú presne podľa toho aj mu vykladať. Ja som si svoje karty naučil, aby mi vykladali takto, aby to fungovalo týmto smerom a zatiaľ môžem povedať, že moje klientky sa ku mne vracajú. Nemôžem sa chváliť predsa. Jasne. A ešte možno, že posledná otázka, že napríklad budem mať 4 karty z veľkej arkány, potom 2 karty z malej mi výjdu. Myslíš si, že tie karty z veľkej arkány budú mať takú, akože ten výklad bude mať takú väčšiu silu alebo väčšiu pravdivosť? Či majú väčšiu silu tieto karty, či sú nadradené. No tak. Vrátim sa k tomu, čo som povedal pred chvíľočkou. Aký význam tým kartám priradíš, taký budú mať. Ja neberiem význam obrátený. Niekto, keď je takto karta, je to pozitívne, keď je to opačné, hore nohami, je to negatívne. Dokonca, tak ako hovoríš, priraďujú veľkej arkáne hlavnú váhu a malá arkána ako keby to rozvádzala. Ja to neriešim. Ja som sa naučil tak a stačí to absolútne, že či je to hore nohami, či je to dole nohami, je to stále rovnaký význam. A či je to malá alebo veľká arkána, beriem to ako karty. Nie ako, že to je dôležitejšie a toto je menej dôležité. Proste pre mňa sú to karty, ktoré mi hovoria o osude, o tých udalostiach, ako ich mám vnímať, ako ich mám interpretovať, ako ich mám predať ďalej. Je to informácia, ktorú poviem. A nie je dôležitejšia alebo menej dôležitá informácia. Rozumiem. Dobre, ďakujem veľmi pekne. No, už takže teraz sa teším na malú arkánu. Myslím, že som ťa zahltil dosť, aj sám som prekvapený, že to vyšlo až temer na hodinu. Pokiaľ niekto dopočúval až dotiaľto, takže prosíme o reakcie, či sa vám to páčilo, nepáčilo, respektíve na vaše otázky,
sa teší Jozef a Danielka. Zatiaľ prajem Danielka dobrú noc a na budúci týždeň sa znova stretneme a budeme pokračovať. Príjemný večer. Dobrú noc.